Takže ahojte, sme tu opäť a dneska som bola v obchodoch si kupovať veci na malovanie, pretože som sa rozhodla, že v pondelok, teda na nový deň začnem malovať, trošku je také vyčarnické, hej. Takže idem vám ukázať, čo som si teda kúpila. Boli to teda nejaké tie plátna. Potom som si kúpila nejaké tie špongie na farbu a potom farbu. Boli sme ešte v kine a tam sme boli na rodinnej nedeli na Šmolkov. Viem, že som už takže väčšia, ale bolo to fakt úžasné. Dostali sme tam nejaké omalovávanky a hľadanie rozdielov. Takže, tuto idem rozbalovať svoje veľké plátno. Strašne ťažko sa mi to robilo. Niekde som sa tam aj zasekla. Stálo to 2,50. Aj vidíte podľa toho môjho výrazu, že sa to proste ťažko otváralo. Sice celkom trošku drahé, ale však ja rada malujem, takže proste niečo také potrebujem. Celkom dlho mi to trvalo, ale potom som si to proste musela nejak nastrihnúť, aby mi to išlo. Takže tak. Potom tie malé plátna, čo tam teraz vidíte, tam boli dve za 1 euro. To som si tam musela nastrihnúť, aby mi to proste išlo otvoriť. Vlastne tie plátna stali 2 euro. To som bola šokovaná, lebo tam boli dve dokonca. Takže tak. No a ako ďalšie sme tam mali teda tie na tie farby. Budeme tomu hovoriť špongie na farby, hej. Alebo farby na špongie. Špongie na farby. Bolo tam také najväčšie, stredné, menšie, také menšie, stredné a najmenšie. Možno akože mrzí, že sú tam tie žlté najviac, keď tam mohli dať nejakú zelenú alebo nejakú. No a nakoniec som tam mala teda tie farby, čiernu a bielu. Neviem, či si pamätáte, ale som robila ešte video, kde som dávala ešte v takú fialovú a ešte mám takú veľkú červenú farbu. Takže tak. No a teraz vidíte tú bielu, čiernu a ahojte a vidíme sa u ďalšieho.